Wow, čo je toto za miesto? Nová výzva. Zistíme to teraz. Wow, je to fľaša najchutnejšieho Apple of Coca-Cola. Aké šťastie má Anna. Och, nemôžem sa dočkať, kedy to vyskúšam. Je to môj obľúbený nápoj. Veko dole a poďme to skúsiť. Tak dobre. Áno, jedna fľaša mi nebude stačiť. Počkaj. Je mi to veľmi ľúto, Mary, ale nemôžem si pomôcť. Áno, preto je lepšie zastaviť sa pri jednej fľaši. Dobre, toto sa už nestane. Prepáč. Wow, Mary tiež dostala kólu, ale je taká nezvyčajná. Vyzerá ako zlatá kóla. Wow. No, teraz uvidíme, čo táto krásna zlatá fľaša skrýva. Wow, vidíš túto farbu? Táto kóla je naozaj zlatá. Nemôžem sa dočkať, kedy ochutnám tento nádherný nápoj. Aká neuveriteľná chuť. Áno, nie je škoda dať majetok za fľašu takého nápoja. Táto kola mi zafarbila jazyk na zlatu. Wow. A môj žalúdok škvrká. Prepáč, Ane, ale ani ja som si nemohol pomôcť. Čo? Wow, len sa pozri na Aninu tvár. Je celá zafarbená zlatou colou. Áno, Ene, si skutočná princezná. Ostáva už len čakať na tvojho zlatého princa. No. Ahoj. Si pripravený? Čo tam je? Wow, aké nádherné a lákavé rolky. Nie. Hej, vlastne tieto sú moje a nemám v úmysle sa o ne vôbec deliť. Takže, poďme skúsiť prvý. Opatrne, bez náhlenia. Aká chutná vec. Áno, tu sa určite nezastavíš pri jednom rolke. Mohli by ste prosím... Anne, máš svoje vlastné jedlo. Nezastavuj ma v užívaní si mojich chutných roliek. Čo? Ešte zostala nejaká omáčka. To je presne to, čo potrebuješ. Poď. Čo to je? Táto uhorka? Vážne? Dobre. Dobre. Nápad. Iba skutočný majster meča si poradí s takou úlohou. Tak poďme, hija. Hija. Moja práca je tu hotová. Hej, si v poriadku, Mary? Ops, mimochodom, uhorky sú veľmi dobré na pleť. Dobre, je čas pripraviť moje jedlo. Vezmeme trochu ríže, zrolujeme to takto. Vyzerá to na skvelé rolky. Skúsme teraz. To naozaj nie je zlé. Áno, myslím, že zjem každý posledný kúsok. Nenechaj taký skvelý pokrm prísť na zmar. Aký skvelý meč. Musel som byť samuraj v minulom živote. Ups. Prepáč, myslím, že som trochu nesprávne odhadol svoju silu. Čo? Ale je to pre teba naozaj dobré, naozaj. Nie. Dobre, niečo vymyslíme. Neplač, tu je nejaké lepidlo vlastne. Áno. Dobre, perfektné. Hurá. Áno. Čo čaká našich hrdinov v novej výzve? Vyzerá to, že tento raz začína Mary. Wow, len sa pozrite na tento nádherný zlatý popcorn. Áno, chutí a vyzerá úplne dokonale. Prepáč, Anne, ale Mary sa nechystá podeliť o takú lahôdku. Áno, mal by si sa pozrieť, čo máš. Toto je balenie popcornu. Ale kde je samotný popcorn? Pravdepodobne je niekde vo vnútri. Čo? Počkať, naozaj? Má tento balík vôbec dno? Čo? Aké je to zvláštne? V balíku je niekoľko kukuričných zrn, ale vôbec to nie je popcorn. No, môžeš to aspoň skúsiť. Uvidíme. Au, aké sú tvrdé. Áno, toto vôbec nie je tá pochuťka, o ktorej Anne snívala. Wow, vyzerá to, že Anne má skvelý nápad. Samozrejme, s pomocou kúlmy môžete zohriať kukuričné zrná a premeniť ich na popcorn. Mňam. Avšak, aby ste takto získali popcorn, budete musieť tvrdo pracovať. Áno. Ane, daj niekoľko kukuričných zrn do kúlmy.
Wow, vyzerá to ako nejaká mágia. Neuveriteľné. Wow, áno. Vyzerá to, že Mary je tiež ohromená Aniným trikom. Dievčatá sa rozhodli urobiť výmenu. Prečo nie? No, je čas na počítanie. Naozaj? Wow, aká nádherná zlatá torta. A aká je obrovská. Prepáč, Ane, ale tentokrát nemám šťastie. Och, poďme teraz odrezať kúsok. Áno, je to jednoducho božské. A celá táto veľká, lahodná torta je len moja. No, prvý kúsok je vo vnútri. A toto je len začiatok. Wow, v ústach mám toľko rôznych chutí. Wow, toto sú moje sladkosti. Začnem s čokoládou. Milujem čokoládu, ale prečo jesť len čokoládu, keď si môžete urobiť skvelý sendvič z čokoládových waflí a marmalade bears, tak to... Och, ako to vyzerá chutne. Takže prvé sústo. Je to jednoducho neuveriteľné. Chutí to tak dobre. Wow! Ešte niečo zostalo. Ale no tak, dievčatá. Počkaj. Nie. Čo? Je toto zlatý burger? Je to, ako by bol celý vyrobený zo zlata. Taká krása je dokonca škoda, hoci sa zdá, že Ene si to nemyslí. A čo, Mary? Je to nejaký vtip? Ani to nemôžeš nazvať sendvičom. Vyzerá to, že Mary má nápad. Čo robí? Wow, Mary urobila taký malý, roztomilý burger. Teraz zistíme, ako chutí. Dobre. Wow, no, zdá sa... Celkom dobre. Kým si Mary dáva svoje burgery, ja ochutnám skutočnú lahôdku. Aký obrovský a šťavnatý burger. To je šialené. Áno, tento burger môžeš jesť celý deň. Vyzerá to, že zlatý burger zafarbil Anine zuby na zlato. Avšak to nie je veľká cena za taký neuveriteľný obed. Keďže Mary ešte zostali nejaké omrvinky z jej mini burgera, prečo vyhodiť takú chutnú vec? To je všetko. Naši hrdinovia úspešne prešli do ďalšej výzvy. Skvelá práca, dievčatá. No, zahráme si hru. Vyhral som. Budem prvý. Wow, Baskin Robbins je moja obľúbená zmrzlina. Celé vedro a to je pre mňa. Áno, je to jednoducho najlepší deň môjho života. Mám si dať prvú lyžičku? Tá chuť je jednoducho božská. Mám pocit, že tento vedro zvládnem rýchlo. Hej, prečo tam sedíš, Ann? Otvor si svoje. Dobre, pozrime sa. Wow, nemám tušenie, čo to je, ale vyzerá to neuveriteľne krásne. Dúfam, že je to aspoň jedle. Poďme skúsiť. Je to vynikajúce. No, vyzerá to, že obaja hrdinovia mali tentoraz veľké šťastie. Anne si vychutnáva svoju vynikajúcu zlatú zmrzlinu a Mary je svoju obľúbenú Baskin Robbins. Avšak Mary má stále viac zmrzliny. Tak dobre, ale áno, už nič nezostalo. Avšak tentoraz je naozaj pripravená podeliť sa s priateľom. Aká chutná vec. Páčilo sa vám video? Dobré ráno všetci. Kde sme? V Peru sme. To je zvláštne. Nepamätám si, že by sme zaspali za mrežami. Pozri, je tu aj celá kopa farebných zámkov a nejaké lana. Wow. Ale určite sa po nich nebudeme môcť špláziť. Poďme ich potiahnuť. Skúsme to! A nie, si celá hnedá. Dúfam, že je to čokoláda. Teraz som pokrytý touto lepkavou hnedou kašou. Je to naozaj čokoláda. Ukazuje sa, že som mal dokonca šťastie. A čo je to? Počkaj, čo? To sú červy. Odporné. Daj to odo mňa preč.
Nie, tu je kľúč. Poďme otvoriť prvý zámok. Och, budem si dlho umývať čokoládu. Fungovalo to. Prvý zámok je otvorený. Zostáva už len 6. Pozrime sa, čo je tam. Aha, dobre, pôjdem prvý. Počkaj. Je to nechutné. Práve som si usrkol z tohto džusu a fuj. Radšej skús ten svoj. Moje? Dobre. Je to melónová šťava. Čerstvo vytlačená. Aká chutná vec. Prepáč, Anie, ty budeš mať svoj nápoj a ja svoj. Som veľmi rád, že som dostal chutný. Kľúč tam nebol. Och, budem musieť dokončiť svoje. Prečo som takto trestaný? Och, nie. Vo vnútri je ryba. Och, Neboj sa, všetko bude v poriadku. Kde je kľúč? Hej, ty. Tu je. Konečne. Poďme rýchlo. Otvoríme druhý zámok. A hotovo. Sme o krok bližšie k východu. Ešte je prískoro na oddych. Čas na ďalšiu výzvu. Stavím sa, že ten jasne žltý trezor je môj. Žltá je moja obľúbená farba. Wow, aké super, je to obrovský marmeládový medveď. Wow, aké pekné je, keď také chutné výzvy vypadnú. To je také chutné. Ani na to nemyslí. Nepodelím sa s tebou. Chamtivý. Nepotrebujem tvojho medveďa. Mám fotoaparát. Je tiež z čokolády. Čože? Wow, zjavne je to magický fotoaparát. Všetko, čo sa dostane do jeho objektívu, sa stane čokoládovým. Nie, to sú kuracie nohy. Kto to je? Ale nevadí, mám skvelý plán. Prečo to neodfotiť? Mila, si génius. Teraz máme pred sebou celú kopu čokoládových kuracích stehien. Sen. Ak chutné, len neuveriteľne lahodné. Jedla by som len čokoládu celý život. Aj keby som mohla robiť kuracie nohy, len ak by boli tiež čokoládové. Tak dobre. Tu je kľúč. Poďme to otvoriť. S Bohom, žltý zámok. Poďme ďalej. Poďme na novú výzvu. Wow. Áno. Tento raz opäť niečo tajomné a strašidelné. 1, 2, 3, 4. Skús ich najprv ty. Áno. Niečo sa trasie. Zvláštne. Nerozumiem, čo to je, ale určite niečo mäkké. Áno. A môžem to zničiť. Už som prešiel všetko. Kde to je? Tam to je. Áno. Juchu, poďme rýchlo bežať. Teraz z tejto klietky spadne ďalší zámok. Čo? Ale... Ako to otvorím s kúskom papiera? Je to kód. Správne. Ako to, že som na to neprišiel sám? Dobre. 3 čísla a sme zachránení. Pomôž mi. Moja hlava je zaseknutá. Veľmi pekne ďakujem. Čo je to? Poďme sa pozrieť. Urobíme to spolu. Áno. Fuj, mám hrnček. Fuj. A mám lahodný jahodový milkshake. Takto by som ho mal celý život. Áno, mám cesnakovú vodu. Je to nechutné. Fuj! Cítim ten odporný zápach. Zachráni ma len jahodový koktajl. Mimochodom, nie je tu žiadny kľúč. Pozri sa do svojho. Nie. Len sa dám dokopy. Nápad, prečo by som mal trpieť? Áno, mám čokoládový fotoaparát. S jeho pomocou premením odporný cesnakový koktajl na lahodné čokoládové víno. Kľúč, mám svoju tašku. Toto je, áno. Poďme
Poďme otvoriť tú škatuľu. Už sa teším, keď opustím túto klietku. Áno, sme skvelí chlapci. Čas na takmer víťazný tanec. No, budeme tancovať neskôr. Je čas dostať sa do krabice. Vyriešime to na kameň, papier, nožnice. No prečo vždy prehrávam v tejto hre? Naozaj tam musím vyliesť? Je tam niečo veľmi zvláštne. Zaujímalo by ma, čo to je. To sú červy. Och, nie. Nie, ja mám plán. Všetky tieto červy sa premenia na čokoládu. Ďakujem za tvoju pomoc. Tak, si pripravený na ďalšiu porciu čokoládových červov? Áno. Vezmime si ešte niekoľko. Aké chutné! Zjedz to rýchlejšie. Je čas získať kľúč. Ach, áno, a tuto je. Nemusíme to fotiť, ešte musíme otvoriť zámok. Tento raz je kód 135. Pozrime sa. Hurá! Znamená to, že sa musíme vysporiadať s posledným zámkom. Myslím, že uspejeme. Wow, tento raz niečo nové. Zaujímalo by ma, čo je za dverami? Pozrime sa! Fuj! Aká odporná vec! Videl si to? Je to len ohavnosť! Rýchlo to zatvor! Áno, Mila, nevyzeráš veľmi dobre. Teraz otvorte hlúpe dvere. Upokoj sa! Keďže si nemal kľúč. Nie, robíš si srandu? Odkiaľ si vôbec vzal tieto odporné tekutiny? To sú surové vajcia. Aj tak tu nie je žiadny kľúč. Čo by sme mali robiť? Pozri, na spodku sú ďalšie dvere. Poďme sa na niečo skoro pozrieť. Hurá! Tu je kľúč. Náš kľúč k slobode. Poďme odomknúť posledný zámok. Sme konečne voľní. Hurá! Úžasné!